trpezlivo čakajú, kedy sa konečne začne lyžovačka na najklasickejšej a zároveň najstrmšej zjazdovke vo Vysokých Tátrách. Ak to počasie dovolí, tak by sa tak malo stať už o týždeň. Už teraz ju však upravujú chlapi v ratrakoch. Dá sa povedať, že ich práca je nebezpečná, pretože zjazdovka je extrémne strmá. To je ona, najvyššie položená čierna zjazdovka na Slovensku. Podľa údajov prevádzkovateľa má sklon viac ako 46%. Lyžuje sa len na prírodnom snehu. Sedlo je stále topka, lebo už aj keď nebude v jasnej, sneh tu ešte sneh bude vždycky. Sedlo je najlepšia zjazdovka na Slovensku, si myslím. Aby tieto superlatívy platili, treba túto strminu upravovať. Robia to chlapi, ktorí sa neboja sadnúť si do takejto mašiny, aby ráno lyžiari mali všetko tip-top. No, majú odvahu. Asi páni. Medzi nimi už legendárny Juraj Jancík. Sedlo je pre mňa srdcovka. Už tu robím 47 rokov. Práve s týmto skúseným matadorom sme absolvovali jazdu, ktorá nie je pre každého. V ratraku sme sa viezli už párkrát, ale toto už sa dá považovať za istý druh extrému. Pripíname sa na lano. Pracovná dĺžka stojí 1000 metrov, 50 metrov je na výjaku samotnom zostáva. Ideme hore. Tesne pod hranou má človek pocit, že nebyť lana, prevrhneme sa. Pred pár rokmi sa podarilo otrhnúť poriadnu lavínu. Provokoval to, ale tam to bolo relatívne, to bolo bezpečné, pretože takisto visel na tom lane. Treba si uvedomiť, že je to vysokohorský terén. Po celej dĺžke, čo sa lyžuje, lavinového charakteru. Samozrejme sa robia všetky testy a potrebné opatrenia, aby bola zjazdovka bezpečná. A ešte nás čaká jazda dole. A na to sa teda teším zvlášť. Ja neviem, či to kamera zachytí, ale... Čo určite zachytila, to boli desiatky peších a skialpinistov, ktorí chlapov v ratraku poriadne štvú. Je toto možné? To sa nedá robiť, rozumiem. Lyžiari ako by si neuvedomovali, čo im môže spôsobiť napnutie lana. Môže dojsť ku kolízii vzájomnej. No a to sú ťažké úrazy. Z Lomnického sedla Jože Kubány, televízia Joj.